Dámy a páni, já vás vítám na mém kanále, u mojeho vrtáku, na mém kanáli, u hry Vulkanír. Běhal jsem tu po kráteroch, či po vulkáně, počkej, tam je jednotkový, a to nebylo i dvojkový, nič. Běhal jsem a stále nemůžem najít ten kotol, takže asi idem plnit jiné misie a mezi tím se něco naskytne. Takže opravdu poškodený motul, tvrdený vrták, konečně můžeme vyrobit první pohybové věřiny a to tvrdený vrták, jak mi bude vyroben? Ještě to, systém vrták. Jádra. No, ten vylepšení jádra. Karničku a ideme hľadať, čo je zase poškodené. Všetko je v poriadku. Ono, keď mi vysvietí tento quest, tak to mi dá akože najavo, že... A ja nám tu... Mám? Ja som teraz pred chvíľou vyložil. Takže si rýchlo skočím tu na toto a toto. Možná je otevřel tam. Tak. Dobrá práce. Vylepší se. Krupa 62. Vidíte, že jsou surové krystaly? Metrov. Tým smerom. No tak to ideme hľadať. Počkaj, počkaj, ale... Aha. Takže skúsim sa tu vynoriť. Takže ideme pod zem. No tak to je novinka, kryštály. Takže... Jdem do podzemia. Tak. A já se potřebuji dostat sem. To nebude ty kryštály, ne? Počkej, počkej. Či ještě želej? Aha, železná ruda. Síra. Kde by to ukázalo ten kryštály? To nie je nič. Najprv by som si mohol pobehať. Povrch. OK. Aha, tu na. To skúsime. Aha, nemôžem prískup. Ešte raz. Okay. Čiže ja som tu. A... asi takýto kúsok. Takže to na niekde. Čiže mal by som to tu na niekde prebehnúť. Sa asi len tak ľahko nedostanem. To vyzerá, že je... za toto ľavou.
skúsim sa. Ja si myslím, že toto budem prechádzať a na to potrebujem ten silnejší vrták. Takže bereme quest. Silný vrták. Tvrdený vrták. Enter build sheet. Takže... Travel to closet. Cool. Takže všetko je priložené. Signed. Aha. Jediné místo, kde dnes sa nachádza ruda, kde žije. Čo mám naťažiť? Medenú rudu. Počkaj, ja musím vyjsť, jasne, takže... No čo? Sme na povrchu. Tak sa to dá brať ako povrch. Tu máme síru. Rafinérie 1 dvakrát. Dobre, to sa bude robiť. Znakazíru tam. Takže tam evidentne ešte nemôžem ísť, lebo nemám ten tvrdší vrták. A pokiaľ sa toto robí, ja nemôžem ísť. Čo môžem ísť? Nie, to je... To na... Stavba, to je nič, ale výbava. Nie, moduly. No na dvojkové potrebujem železo. Trikrát kotel a medený radiátor. Tie kotle mi chýbajú. A počkať, aha. Medený radiátor i práše. Toto by som... Modul. Aha. To by som mohol vyrobiť. Haha, neviem kam to už dám. No to treba oné. Železné trubky, krystal, senzory. Pô, senzory. Nástroje. Komponenty. Intel, jasne, takže ja som už dávno mohol spraviť. Konektor pumpa tvrdenia časti vrt. Áno, vlastne ako som behal, tak som získal železné platy, veci z vrtáku. Intel rafinérie. Aha, takže aj toto môžem urobiť. A mal by som tu mať. No ibaže. Tu mám ubranú, tu mám ubranú. Tu som na tom ako. Tu je sklad. Takto.
Centers. Počkej, ako to bolo. Podržať. Však. Tak. Tak. Už mám dvojku. Juhu. Dva sa vyrobili, OK. A teraz by som mohol pustiť ten vrták. Menu, vrták, áno. Super, a keď budem mať dvojkový vrták, môžem ísť do tej druhej lokality, tam budú diamanty, yes, a železo. No to by na dlho. No zatiaľ by sme toto mohli nejak preorganizovať. Ja by som potreboval aj to na... A keď budem mať ten... No teraz nemôžem. Keď budem mať ten dvojkové jadro, tak potom by som mal predeliť ten tretí modul. A tam už potom budeme mať miesto. Super. Vlastne môžeme ešte na strop dávať veci, že jo? Že tu náha to nedá... Náha to nemám. Pec. No a toto je hustice. Aha. Výskum skladiska. Co si percent? Čiže tu na asi budeme môcť dať nejaké priradiť skupinu, budeme to tým vlastne zapínať, vypínať. Stavý panel, čo je vlastne ten, toto. Energie 108. Hotovo. Kde si? Tu je. Tak. Vylepšení. Skvěle si pripravená oblasť 2. Že všechny systémy sú vylepšené. Mám tu potom železné platy a krystal. Intel rafinerie a dvakrát Intel výskumu. Takže... Intel rafinerie. No, takže vyrobili sme tie Intely, aj výskumu, aj technológie, ale ja som si zničil konvertor jeden. Takže môžem postaviť trup, ale tu naši potrebujeme, nie, tu na, Intel výroby. Čo ešte to potrebujem? Pumpa, prtič. No takže dva Intely rafinérie, dva Intely výroby sme si vyrobili a už sa nám dorábajú pásy a budeme jazdiť rýchlo ako raketa. Teda hotovo. Čo za som mal percent? Skladisko a je to tady. Kto lepšie nie? Pichneme to tam. Dobre, je to tu. Takže ideme von. Po ceste naťažíme nejaké to uhlie. Takže ako kapitán vravel, že máme dvojkový vrták, takže môžeme ísť do dvojkovej lokality. A my tam ideme. A
tam bude železo a keďže tam bude železo a kryštály, takže si budeme môcť kompletne celý vrták upgrade. Takže ideme sem. Hoho. Uhlie. A kde ten... Áno, to je kryštál. Prečo nemôžem použiť? Perisko, čiže musím ísť to niekde na blízku, kde je nejaká... Aha, výskum. Som plný? Servisa. To... Čo zoberiem? Tieto sprostosti chcel. Tak. A toto je čo? Počkaj, zničený výskumný modul druhej úrovne. Dobre, tak ideme sem na povrch. Vzadu, vidíte ho, vidíte ho, vidíte ho. Reload. Proces nabojov. Á, to by malo byť v pohode. To sú nejaké... Ohoho. Tam čo si je? A je tam svinské teplo. Koľko máme? 3 minúty. Železná ruda. Skúsim to je to. Kamarátov nemal. Á, väžu mal. Nabíjaj, nabíjaj, nabíjaj. Ale... Som ich odstrel tak, že vlastne tá väža... Predlišie. Vidím vás nabojov. Mohol by som sa približiť za ten vrták. No. Tu ja. Nejaký. Kurni, druhá. Takto, 5, 5. Kde je kto strieľal? Skladisko. Kryštály. Toto. Máme kotel.
Železo. A kryštály. Lepšie náboje, čo vidím, čo vidím. Lekárničku nie. Zaplaty. Dobre. Zalezie tam ten? Dobre. Rýchlo môžem týchto vyčistiť. Granát. Ups. Dobre. 40 sekúnd. Stíham to, bež. Metrov. Ty bláho, to bude ochlup. Zaber. Takže zrazíme pod zem a potom sa sem... Zaber. Stíham to. Stihol som to? Nestihol. Takže auto 7, 23, 48. Takže sme ho aspoň troška poš... Čo? Prečo môžem? A teraz to už stihnem. No super, tam jednu vežu sme mu odstránili. Teraz máme viac času, to stíham. Takže dávať si radšej troška rezervu na útek do vrtáku. Nezabávať sa s ťažbou uhlia. 45. Bože, to sú metrie, že? 3 sekundy nejak rýchlo utíkajú.
vlastne tiež, pokým sa on zavrta, ja, je fajn, že ja som tam prišiel akurát včas, ale ešte 15 sekúnd trvá zavrtavanie. Fajn. Takže, čo všetko sme nabrali? Uhlie, kryštály 10, surové kryštály, železné rudy 10, železný šrot, a minometné granáty. Spalil nám periskop. Železný šrot. Ďalší železný šrot. Sa to troška ešte sobehneme. Aha. Troška železná ruda. Jej, tejto sa vlastne dostanem. Čiže toto bude vlastne pre trojkový vrták. Vošiel som tam. Nie. Tu nás sme, áno, tu sme boli. A stane ešte jeden vrták. Či kde som bol ja predtým? Ako sa ťa to dostanem, keďže vlastne stále sú. A to najvyššie. Železná ruda. No, takže troška si naťažíme. Som plný. Ale sme úplne plný. Nič. Skúsim sa vrátiť niekde. K nejakému východu. Počkaj, toto je tvrdé? Ja som celý... úplne na povrch. Vlastne idem teraz na surface, jasne. Ja som tam prišiel. Super. Oho. Kryštály. Čiže máme jeden rafinerie urod, potrebujem ich 12. Ty bláho, ty bláho. Takže mám čo? Krystaly. Rafinerie urodne 2. A ako spravím? Aby som spracoval kryštály, potrebujem rafinerie číslo 2. Takže musím hľadať tie kotle. Tu
stačil aspoň naťažím. Aha. Veď. Že mal za sebou kotol, to nie. Vlastne som nabral aj... Á, tam majú vrták. Ale ja nemám muníciu, takže im si ešte muníciu zbrať. Som blízko lavy. A tam behajú nejakí šašovia. Fúha. Dobre. A chcel som muníciu. To nie. Tak to by mal byť. Tu mám muníciu. Tak. Grantu mám len 5. To by stačiť. Koľko mám času? 29 minút. No toto by taká dlhšia epizódka. Keďže sa nám celkom darí sa nám progresovať. Čo má to... Čo mi kozí, že máme 15 nábojov? No to vežu. Ako je to balí? Nie. To nebol. On rozumel. To je... Super. Preč? Veď, prieď sa. A trafil som ten vrták, zničil som, či oni vežu, áno. A tam je druhá, tam je druhá. Nemôžem. Ja som chcel... Skladisko. Brokovnica normálna. Zvykový inventár. Železo, uhlie. Je to rebrík, fajn.
nič viac. No. Ježko, čo oni vidieť dole? Železo. Granáty. Železo. Že to bude, že... Vyliečím sa a hodím tu na granát. Čo na to povie? Či to prežijem? Aha. To bol posledný, hm? Vedený šrot. Je to tam... Čiže v tomto vrtáku tam bol kotol, takže... Hľadáme ďalej kotle. A mám 25 minút na to, aby sme ho rozobrali. A žiadne granáty. Blbý. Čo vyhodíme, čo nepotrebujeme? Medený šrot. To je všetko. Ježia, sklad. Ja sa vrátim k sebe. Toto bolo, vlastne bolo čo? Medený šrot, medený šrot. Dobre, ideme k sebe. Vyložím sa, poberiem si granáty. Alebo vlastne rozoberanie zase necháme za kamerou. Takže už sme urobili progres, že môžeme chodiť veľa dvojkových lokalít. Čo je super. A už môžeme zbierať železo, ale potrebujeme nazbierať ešte tie kotle, aby sme mohli pretavovať železo aj... Tak vlastne, že kryštály máme. Tu čo je? Titán? Wow! A ja by som si mohol... Áno! Mám tu na to, je minometné. Kde sú? Toto by som si mohol zobrať. Kde sú tie minometné granáty? 16. Tak by som si mohol teoreticky skúsiť. Stanica vyrobí. Moduly. To je výroba. Rafinerie. On potrebuje kotel. Železné platy, to je nič. Železné platy. Výroba. Ani v tamto železný ingot. Keďže nemáme rafinériu, tak nedokážeme. No ale tu na, by som si zbral hasačík. A... Ale dokážem to... Nemôžem. Musí to byť prázdne. Takto. Objekt. Ty brďa. Všetko vyhádzať. Aj tak budem mať malo miesta. Nie, mám dosť. A už tam nebúcham nič viac. Tu máš 16.
No. Máme medzi a medzi. Môžeme predávať. Dvojka. Ona je 24 takisto. Toto je šerpšie objekt. No kam to vyhaďame? Ale tento objekt je... Objekt. No už to zase nahádzal sem. Ja to skúsim nejak popremiesňovať. No, to ešte niekde 16. Tu na. Čo toto? Nie, toto potrebujem ja. Toto. Akrej. Na svakej veci. Zabera raz také miesto a... Vyhážem sa úplne celý. Toto zoberiem. Tu nás som chcel dať výsku naspäť. No, je to blbý. Málo miesta na všetko. Potrebovali by sme ten... Čiže za kamerou, tak ako som povedal, skúsim pohľadať tie kotle. Aby som mohol... urobiť rafinériu a keď budeme mať rafinériu, budeme môcť staviť železo a kryštály. A budeme hneď spokojnejší. Dobre, takže to bolo pre nešie všetko, urobili sme celkom slušný progres. Ja sa vás teším zase na budúce a idem zabiť tam tých. Ahojte.